Poslednú majovú sobotu Žarnovica privítala 16 pretekárov na najväčšom podujatí plochej dráhy tejto sezóny v semifinále majstrovstiev sveta juniorov. Na dnešných pretekoch vlastne išlo 4 postupové miesta do finálovej série. Vlastne stretlo sa tu 16 jazdcov z 13 krajín, ktorí teda bojovali o tie 4 miesta. No a v podstate to je ten postupový kľúč do finále majstrovstiev sveta juniorov. To, že išlo o najprestížnejšie podujatie sezóny, potvrdil aj prezident Slovenskej motocyklovej federácie, aj keď v tomto roku Slovensko čaká ešte väčšie motoristické podujatie. Toto je jedno z najvýznamnejších, ale žiaľ teda máme väčšie podujatie a to je 6-dňová motocyklová súťaž ISD Enduro, ktorá sa bude konať v septembri v Košiciach. To je naše najvýznamnejšie podujatie. Toto by som zaradil na druhé miesto. No a ďalšie máme európske podujatia, motocross, cestné preteky motocyklov a celú radu ďalších podujatí. Tento raz, po minuloročných problémoch s počasím, sa sobota vydarila a mladí pretekári z celého sveta si mohli z chuti zajazdiť na Žarnovickej dráhe. Slovenské farby hájili dvaja mladí pretekári Paťo Búry a Michal Tomka. Žiaľ, po črevných problémoch z predchádzajúcich dní, ktoré si doniesli z maďarského Debrecenu, chlapci neboli vo svojej forme. Kým Paťovi nebolo do rečí, Michal sa nám posťažoval. Keďže som celú noc nespal, lebo som vracal, tak necítim sa veľmi dobre, ani som sa počas pretekov necítil, ani som nevládal, takže mohlo to byť lepšie, ale nemôžem povedať, že nie som spokojný. No. Na to, ako som bol na tom ráno, si myslím, že to bolo dobré. Michalovi sa zadarilo len v jednej jazde, kde prišiel do cieľa ako druhý a získal tak 2 body. Paťo zase zbieral body postupne, ale len vďaka tomu, že sa superom kazili motorky. Nakoniec si na svoje konto pripísal 4 body. Ale aj tak sa od našich chlapcov viac neočakávalo. Ja som s tým spokojný, ako to skončilo. My sme vlastne aj do toho tak vstupovali, že oni sa predstavia v súperení s takou špičkou jazdcov z tých jednotlivých krajín. A v tých krajinách je jednoducho tá plochá dráha trochu na vyššej úrovni, na takej profesionálnejšej, takže aj kopec tých chalanov, čo sme tu dnes videli, síce vekovo sú juniori, ale sú to profesionáli, ktorí neživia len seba plochou dráhou, ale celý svoj tím. Takže sme tak podľa toho aj sme očakávali, že pár bodíkov by mohli získať. Ja si myslím, že nesklamali, niektoré jazdy mali perfektné, ukázali sa pred divákmi. Pohodové preteky, okorenené častými šmikmi, vyvrcholili až do 20. jazdy, kedy Poliak, Bartoš Zmarzlík a Dan Anders Thomsen získali rovnaký počet bodov a bola potrebná ešte jedna rozjazda. V tej sa zadarilo mladému Dánovi a tak sa v sobotu postavil na stupienok najvyšší. Tieto preteky sa mi páčili. Samozrejme išlo o postup do finále a to sa mi aj podarilo. Keďže som na Slovensku po prvýkrát, musím pochváliť túto trať. Veľmi sa mi páči. Je dlhá a pekne stavaná. Do finále majstrovstiev sveta juniorov zo Žarnovice nakoniec postúpili 4 jazdci. Okrem Thomsena postúpili ešte dvaja Poliaci, Bartosz Marzik a Maxim Drabik a Ukrajinec Alexander Loktájev.